Čaute, moje meno je Čaky, ja vás vítam už pri treťom diele. Nakoniec, keďže mi to vyplo, že zase už tretíkrát, druhýkrát, tak som sa rozhodol, že to ukončím akorát pri západe slnka. To bude také exkluzívne. Sorry, že som to natiahol takto na 3 diely, už som zistil aj prečo ma vypínalo. Vypínalo ma, pretože som nemal baterku. Wow, tu to horí. Takže si ešte v rýchlosti si spravíme taký malý bunker. Tam zalezieme. Urobíme postielku a adios amigos, muchos gracias, faklis. To znie fajne, že faklis. Dobre. Takže toto si ešte odkopnem. A teda ešte raz sa vám ospravedlňujem, že som to dal na 3 diely, ako asi 20 minútový, ani to na let's play. Na budúce sa to už nestane, prísahám. Sorry. Viete, ja zodpovednosť, som úplne sama o sebe. Kam dáme? Kam? Nedám sem šuter, dám sem iba toto hlínu. Takto. A sem si žudnem posteľ, ktorú ešte nemám. Ale budem mať. Prečo som dal preč crafting table? Ja som tam nemal ani predtým, neviem. Dobre, zoberiem toto. Raz, dva, tri, super. Normálne, že sa do toho zase po dlhej dobe dostávam. Nejak to tam žubní tu končí. Tak. Zaspíme. Ešte preskúmame okolie, to máme asi na 2 minútky. Iba tak vylezeme na nejakú horu, dáme checking, čo sa to nachádza. Zabijeme pár oných kravíček, čo som tu videl, mi tu chodilo. Ešte mi teraz niečo neodstrelili mi tu niečo tu, také super. A vy sa tu smažíte, že kravy. Jo, vy ste tak sprosté v skutočnosti. No, v skutočnosti v Minecrafte. Že sa sami zabíjate. Poď, dajte mi všetko. Máte, dajte mi veľa vecí. Poď aj ty. Dobre. Na tú horu som sa chcel ísť pozrieť. Dobre. Ajajaj. Tam je skeleton, sa tam kúpe. Si mu aj dobre. Tak. Obľúbený biom, jo, už. Takže na už skoro vždycky nájdem buď chrám, alebo dedinu. Mne by sa hodilo vlastne aj jedno, aj druhé. A keďže by to bolo na jeden diel, no natiahnutý na 3 diely, by to bolo až moc extra, aby som to našiel a niečo by už na to muselo byť, tak ja to ešte len aj tak predsa skúsim, aké ma zase určite dovtedy vypne, tak to aj tak natiahnem na 4 diely, čo vás už určite zabije, ale dobre. No takéto, tamto láva je taká brutálna. Tuto nevidím nič, tam sa to ešte generuje. Táto strana nič. Tam bude asi spawner. Tam za tou horou, že by sa niečo nachádzalo. Poď tu, alebo tu. To je nerozhodné, takže ja to pre dneska asi ukončím. Takže ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite na tomto zanechať like. Ak nie, tak nahoďte dislike, čož bude podľa mňa dosť epické, keďže mám 3 odoberateľov asi a vidí to čo len 20 ľudí, jedno video. No, dajme tomu, že 20 ľudí a hneď by som tam mal dislajky. Tak by to bolo dosť epic, ale ja to prežijem. A lúčim sa s vami.